Podnikatelia, neplatcovia DPH si nesledujú obrat. Mnohí podnikatelia, neplatcovia DPH robia chybu, keď sledovanie výšky obratu nechávajú na účtovničku. Prečo? Hovorí sa, že kto nič nerobí, nič nepokazí. No prečo by ste sa nemohli poučiť z chýb iných a vyvarovať sa ich? Zozbierali sme najčastejšie chyby, ktorých sa podnikatelia dopúšťajú a niektoré vás môžu stať nemalé peniaze. Poučte sa z nich a nezabudnite, že za dodržiavanie zákonov zodpovedá podnikateľ a nie jeho účtovníčka. Zákon o DPH hovorí, že po presiahnutí určitého obratu sa musíte zaregistrovať ako platiteľ DPH a to len do 5 pracovných dní. Ak odovzdávate účtovníčke doklady raz za mesiac, respektíve po skončení mesiaca, nie je šanca, aby včas zistila, že vám vznikla povinnosť registrácie. Sledovanie obratu je preto na vás, aby ste tento termín neprepásli. A aká je výška tohto obratu? Zaregistrovať sa ako platiteľ DPH podľa paragrafu 4 musíte, ak presiahnete obrat 50 000 eur za kalendárny rok. To znamená, že každý rok od 1. januára začínate sledovať svoj obrat od nuly. Ak ho však raz prekročíte, budete platiteľom DPH aj v nasledujúcich rokoch, v ktorých možno tento obrat neprekročíte. Po presiahnutí obratu 50 000 eur sa stanete platiteľom DPH až od 1. januára nasledujúceho roka. Naďalej si ale musíte sledovať obrat, aby ste dovtedy nepresiahli obrat 62 500 eur. Vtedy sa stávate platiteľom DPH ihneď, nečaká sa na 1. január nasledujúceho roka. Aj presiahnutie tejto druhej hranice musíte oznámiť daňovému úradu. Presný dátum registrácie bude uvedený na rozhodnutí o registrácii, ktoré vám daňový úrad doručí. Pozor si treba dať ešte na jednu vec. Čo je to obrat, už iste viete. Do obratu sa na účely registrácie platiteľa DPH zaratávajú aj obraty, ktoré sú podľa zákona o DPH oslobodené. Ak teda dodávate napríklad finančné služby, ktoré sú oslobodené od DPH, budete sa musieť aj pri prekročení obratu z týchto služieb registrovať ako platiteľ DPH. Taktiež je možnosť stať sa platiteľom DPH už vtedy, keď tento obrad, či už 50 000 eur alebo 62 500 eur, idete prekročiť. Čiže ak viete, že najbližším dodaním tovaru alebo služby tento obrad prekročíte, podáte daňovému úradu do 5 dní oznámenie o registrácii a daňový úrad vám vydá rozhodnutie, že sa stávate platiteľom DPH už dňom prekročenia tohto obratu. A toto dodanie tovaru alebo služby už budete fakturovať z DPH. Táto možnosť je tu pre tých, ktorí sa platiteľmi DPH chcú stať čo najskôr, alebo pre tých, ktorí presiahli obrat 50 000 eur a vedia, že čoskoro presiahnu aj druhú hranicu 62 500 eur a nechcú sa zbytočne zaťažovať ďalším sledovaním obratu a opätovnou oznamovacou povinnosťou. Ako vidíte, sledovanie obratu je veľmi dôležité a musíte si ho sledovať vy sami. Vychytávka od nás. Tí, čo vystavujete faktúry vo fakturačných programoch, sumárny obrad ľahko uvidíte, pretože fakturačné programy ho automaticky spočítavajú. Ak máte tržby z e-kasy, tiež si tam viete obrad pozrieť. No dôležité je, ak vystavujete faktúry a máte aj e-kasu, aby ste nezabudli spočítať všetky obraty spolu, aj z faktúr, aj z e-kasy. V prípade, že si vystavujete faktúry inak alebo máte ešte iné príjmy, môžete si zapisovať obraty do tabuľky v Exceli. Tu si viete nastaviť súčet obratov od začiatku roka. Ak neviete s týmto programom pracovať, požiadajte vašu účtovnú firmu o predpripravenú tabuľku. Iste majú nejaký vzor, do ktorého budete už len zapisovať vaše obraty. Aké ďalšie chyby podnikatelia robia, sa dozviete v ďalších videách. Sledujte náš kanál a dajte odber, aby vám žiadne video neušlo.